je veľmi veselá a veľmi teraz rada vymýšľa, je rada medzi deťmi a strašne rada teraz lieta vo svete fantázie, takže ozaj tá hra je teraz taký dôležitý prvok v jej živote. Veľa sa hrá a popri hre sa aj učí. Kolienko von, nadpäto a skúsime pomaly. Pomaly ideme. No, toto je ťažké. Tamarka je veselá, je dobrá, vie byť aj čert a riadny, vie mať nervičky, toho som sa aj obávala, že tu či to neukáže tie svoje nervičky, ale ináč ona je šikovná veľmi. Aj som na ňu pyšná, čo sa školy týka, že jej to tak dobre ide teraz ako prváčke. Ona je skvelé dieťa, lebo je moja. A skúsiš aj tou druhou rukou hodiť? Skúsim. Skús. Koľko pôjde. Tak. Výborne. Je to veľký bojovník a veľakrát som sa stretla s tým, že ja som bola, hovorím, som rada, Filip, že som len prísediaci. Že nie som ten, ktorý vlastne toto všetko musí prežiť. A on to prežil a po jednej operácii bol taký zlatý, že tá narkóza bola taká, že on otvoril očka a hovorí, mamička, že pampušková kravička, ty si moja mamička. A to ma tak ako rozcitlivalo, že som bola šťastná, že áno, je dobre. Chalani sa narodili predčasne, takže všetko vlastne sa tam začalo odvíjať. Narodili sa 10. októbra, mali prísť na svet až 24. decembra, takže 29. týždeň bol veľmi skoro. Jedna noha pôjde cez koňa, hej? Hop! Tým, že chalani boli dvojičky, dvojvaječné. Veľkostne narodili sa mali skoro 2 kg. Čiže neboli malí na ten týždeň, v ktorom sa narodili. Problém bol v tom, že boli nezrelí. A s tou nezrelosťou vlastne to všetko ide v ruke a tie problémy, ktoré potom teda nastali. Najskôr bol horšie na tom Patrik, pretože mal problémy s dýchaním, so srdiečkom. Filipko bol v pohode. Po 3 dňoch sa vlastne tá situácia otočila. Taťko si pomaličky teda fungoval ďalej, ale Filipka došlo k zakrvácaniu do hlavičky. Takže vlastne to bol taký stav, že sa nevedelo, že čo ďalej. Vlastne Patrika mi vychovala moja maminka, veľmi s ním pomáhala, pretože ja som v podstate s tým Filipom skoro 5 mesiacov bola v kuse v nemocnici, keď sa vlastne dial počas tých reoperácií a tých vonkajších drenáží. Takže z toho dôvodu ťa to ťahá. To máš ako teraz, keby si cvičil na koni. Keď cvičíš telocvičný, keď ti naťahujú svaly stúhnuté, vieš, tak chvíľku vydržíš. Tak. Keď to mám spočítať, tých operácií bolo aspoň 15. Minimálne 15. Čo sa ti na tom páči? Že je taký teplý? No, že má zapnuté vyhrievanie. Išla som k ortopedovi a povedal mi, že tá nožička vyzerá démo. A ja, že čo to je? Že detská mozgová obrana. Tak samozrejme reflex slzy, prvé, strach, panika. Išla som si to čítať teda na internet, hľadať informácie, že čo to je. Vyhľadala som neurologičku, ktorá ma potom upokojila, že to vlastne nemusí byť taký typický prípad démo, kedy to dieťatko je naozaj veľmi postihnuté, ale že my máme tú najľahšiu formu a rehabilitáciou sa to dá teda spraviť aj prípadnými operáciami. Niektoré pomôžu.
A budeme sa snažiť. Naťahujem ručku za zrkadlom, pevne držím brúško, nohy sa nepohnú a ideme raz jednu ruku, raz druhú. Výborne. Pomaly nešvihaj, pomaličky všetko ťahom. Výborne. Pozriem sa za rukou, vrátim to isté. Tak. A znovu pozriem. A schované brúško. Tak, výborne. A sledujem si ruku. Pozriem sa dopredu pekne za zrkadlom. Super. Špecializovaný liečebný ústav Marína má vyše 40-ročnú históriu. Vzniklo pôvodne ako detská liečebňa pre deti s neurologickými, ortopedickými ochoreniami a od roku 2004 sa tu liečia aj dospelí pacienti. Všetko sú to ľudia s nejakým závažným pohybovým postihnutím, nejakým handicapom. Mnohí sú po úrazoch, po závažných ochoreniach a máme pre nich pripravených 265 lôžok. Hankina diagnóza je detská mozgová obrna, je to dôsledok predčasného narodenia, takže jej problémy sú také komplexné, jej vývoj psychomotoricky zaostáva, čiže za tie roky, čo sem chodievame, tak pribúdajú pomôcky, aj nové terapie, veľmi osožné a pre deti veľmi zaujímavé sú terapie so zvieratkami. Takže radi chodievame na hypoterapiu, skúšame aj kontakt so psíkom. Naozaj tie pomôcky, rôzne pohyblivé plošiny, chodníčky, multisenzorické cestičky, prekážkové dráhy, to proste všetko tie deti neberú ako cvičenie, je to pre nich hra. A tým spôsobom Hanka vlastne najradšej spolupracuje. Pacienti, ktorí sem chodia, samozrejme majú závažné pohybové postihnutie. U detí je to častokrát detská mozgová obrna alebo iné neurologické ochorenie. Sú to ortopedické ochorenia, časté skoliózy. Máme tu deti po operáciách, po rôznych úrazoch. Dospelí pacienti zasa chodia s chorobami chrbtice, po operáciách chrbtice, po náhrade kĺbov, po mozgových príhodách. Oni sem prídu, pretože očakávajú od nás, že im pomôžeme. Niekedy sú tie očakávania možno aj trošku nereálne. Nie vždy sa dá objektívne samozrejme pomôcť, ale ten pacient, ktorý k nám príde, musí cítiť, že je stredobodom nášho záujmu. Teraz sme to 4. krát, odporúčila nám to naša neurologička a po prvej skúsenosti ja som bola veľmi spokojná, Tamarka mala veľmi dobré výsledky, vlastne operácia sa oddialila o 2 roky, lebo nám to tu veľmi pomohlo. My tu sem chodíme veľmi radi, aj ja, aj Tamarka. Ona sa sem vždycky teší, lebo nájde si tu veľa kamarátov, ja si tu nájdem veľa kamarátiek, mamičiek. Vždycky sa tu zideme, fajn partia, porozprávame sa a po psychickej stránke nám mamičkám to možno pomáha, že počujeme aj ten iný príbeh. Niektoré to majú oveľa ťažšie, tak človek sa tak vnútorne upokojí, že chvála Bohu, že máme len toto. Výborne. A vraciam sa späť, sadnem si na mňa, hej? Uvoľni a znovu pekne, nie švihom, pomaličky, pomaly, výborne. Tak. To je ono. Krásne, vidíš sa teraz aj celá v zrkadle. A dole. Naozaj tá pomoc medzi mamičkami je tu veľmi výrazná. Pestujú sa tu také kamarátske vzťahy už aj po celý život fungujúce. Aj kamarátstva medzi detičkami, to je tiež, ako koľkokrát tu sme svedkami toho, že tie decká, hlavne tie dospievajúce, sa lúčia s pláčom, slzy, proste ako, naozaj je to tu také príjemné, rodinné. A lekári majú pre nás také komplexné rady. Proste netýka sa to len toho zdravotného stavu, ale aj pomáhajú mamičkám zlepšiť krmenie, zlepšiť samoobslužné činnosti, logopedické záležitosti, že je to také ozaj, že komplexné. U nás, vy ste už u nás aj boli? Áno, teraz 4. krát. No, takže čo máme? Nové
či tam tuto, že nejaká operácia. Bola, áno, na fibromyotomii. Takže ste teraz po operácii nožičky. Detská mozgová obrna je neurovývojové ochorenie, ktoré spôsobuje pohybový deficit, zmyslový alebo problém vo vyjadrovaní a v takýchto prejavoch. Dobre na tomto ochorení je to, že teda aj keď došlo k poškodeniu mozgu rôznymi príčinami, ku ktorým sa môžeme dostať, tak není to progresívne ochorenie. To znamená, že ono sa vlastne nezhoršuje. Treba si uvedomiť, že ako dieťa rastie, ten obraz sa mení. Ono sa môže zdať, že je to zhoršovanie, ale to je vlastne len tá zmena toho obrazu v tom rastúcom detskom organizme. Takže vlastne tí, ktorí sa dá táto diagnóza, je potrebné, aby vlastne cvičili dlhodobo a v podstate celé svoje detstvo, kým ten organizmus sa vyvíja. Ale my si uvedomujeme, že samozrejme aj potom potrebujú cvičenie, kúpeľné liečby, aby mali život s lepším prežitím. Komplex tých rehabilitácií, ktoré sú v kúpeloch, má veľký vplyv na ten organizmus. Ono sa to niečo ukáže už aj v kúpeloch a niečo po tej liečbe, vlastne po tých kúpeloch, že u Filipa sme tu teraz vlastne týždeň. Vidím, že tá ruka je voľnejšia. Čiže je to aj na tú stránku, ako, že tie svaly vlastne pri tom cvičení zapája. Zase, že tá ruka sa uvoľňuje v tej vode, alebo pri tej ergoterapii tiež, že tú jemnú motoriku trénuje. Ten bazén, no, oni sa tešia z tej vody. Tá voda je naozaj pre nich ako všetko. Či je to ten bazén, či je to tá minerálna voda, či sú to potom tie elektrostimuly. Pre Filipa tá hypoterapia, tá kanisterapia, to sú ďalšie možnosti teda takého uvoľnenia, tie nové prístroje napríklad. Ten nový stroj, ten TerraBalance, to je taká novinka, s tým sme sa ešte vôbec napríklad nestretli a nevidela som vlastne, na čomu to tak vplýva vlastne ten stroj, ale že to sú také malé svaly, ktoré on nedokáže zapojiť, sa mu zapoja pri tom cvičení, že tiež ho zase to stimuluje, to telo a vlastne tie pohyby nové. Verím, že zase dá lepší pohyb, lepšiu hybnosť, treba z tej pravej končatine. Aj preto sem chodíme, lebo tu je tá rehabilitácia intenzívna. My rehabilitujeme aj u nás doma, ale to je raz za 2 týždne a prejde pár procedúr. Ale tu je to intenzívne každý deň od pondelka do piatka, stále cvičí, pláva, parafinové zábaly, masáže, toto všetko postupuje a to veľmi dobre uvoľňuje tú nožičku. My po 2 týždňoch, keď ideme na víkend domov alebo prídu nás naši pozrieť, tak hneď vidia výsledky na malej, že tá chôdza je iná, že sa jej to uvoľnilo. Určite je výhoda to, že je to také intenzívne. Berečkový kúpeľ je pre pacienta dobrý v tom, že prehreje telo, prekrví ho. Je tam jedna masáž vlastne od podu s tryskami a je pacient pripravený na cvičenie. Lepšie sa kolegyňam pracuje potom, keď je to telo prekrvené a zohriate. Je to ako keď staviate snehuliaka, že najprv je všetko hrozne ťažké. Proste Hanka sa začala v nejakých 14 mesiacoch sa pretočila z chrbátika na brúško. To ovládajú detičky pred prvým pol rokom. Hanka sa k tomu dopracovala až v 14 mesiacoch. 24 mesiacov mala, keď začala štvornožkovať. A v podstate k chôdzi sme sa dopracovali, až keď dosiahla 5 rokov. Keď začala chodiť, začala funkčne používať reč. Čiže sú to všetko milníky tak oneskorené, že možno niekto by si myslel, že hádam sa už k tomu nikdy nedopracujeme, ale ono to tak išlo najprv úplne pomaličky a už potom, keď dosiahla nejaké zručnosti, tak potom všetko išlo tak vo väčšej pohode, už sme ju vedeli do toho zainteresovať, vníma hráčky, strašne rada číta, rada si hraje divadielka a proste pomocou takýchto aktivít ju vieme zainteresovať do toho cvičenia, do rehabilitácie a ide to potom ľahšie. V
Tá bazálna stimulácia využíva vlastne všetky tie spomienky, ktoré to dieťatko, alebo to dieťa, alebo dospelý človek sa naučil ešte intrauterínom živote, teda v prenatálnom. A vlastne v tom postnatálnom živote sa rozvíjali ďalej. To znamená, že dieťa, keď sa narodilo, nebolo spastické, len tým úrazom prišlo k nejakej spasticite. Tak ľudovo povedané, že dieťa má určitú končatinu, ten sval je v stabilnom krče nejakom. Takže my si tu napolujeme tie detičky do tých antispastických polôch, vykonávame tu ten koncept bazálnej stimulácie, ktorý vlastne umožňuje sa vrátiť späť do toho prenatálneho života a všetky tie spomienky, ktoré tam to dieťa malo, alebo ten dospelý, tak vlastne sa vracajú naspäť a tou stimuláciou, či už somatickou, ukľudňujúcou, vestibulárnou alebo vibračnou sa vlastne začínajú uvoľňovať. K tomu sú potom rôzne liečebné koncepty, ktoré sa teda používajú v rámci kinezioterapie. Nikdy tú nohu nepustiť. Vždy musí mať to dieťa pocit, že ho držíte. To je v podstate ako v tom brúšku, že má stále pocit, že z jednej strany má niečo chráni. V našom zariadení sa už 17 rokov poskytuje pacientom a ich rodinám služba včasnej intervencie, čo vnímame ako súbor takých diagnostických, terapeutických a poradenských intervencií. Ale čo je dôležité, že nevnímame ako pacienta len samotné dieťa s rizikovým vývinom, ale celú rodinu. Čiže pacienta vnímame ako celú rodinu, čiže všetky sociálne vzťahy toho dieťaťa aj vôbec ľudí, ktorí prichádzajú do každodenného kontaktu s tým dieťaťom. Uvedomujeme si, že ak zmeny majú prebiehať a má dôjsť k zmene, tak určite v rodine ako v systéme. Aj oni, rodičia, mamičky, majú možnosť, ockovia, ktorí sú, toto je tiež veľké plus, že ten človek potom, aj keď je ten ocino trebárs s tým dieťaťom, nielen mamina, tak si to tak vedia potom odozdať v tej domácnosti a tak inak to chápu, že nie sú veci pre nás s takýmito deťmi samozrejme všetky, že o to viac človek váži maličkosti, ktoré pre niektorých ľudí sú samozrejme, ale tým, že pre nás nie, tak si to viac vážime. A tie pokroky tých detí určite. Že nikdy som si, keď boli tí chalani malí, nemyslela, že dokážeme toto. A ono to postupne maličkými krvočikmi ako prichádza a o to si to človek veľmi váži, ale neurobil by to bez podpory rodiny. Mačička. A toto je? A? Auto ne, toto ne, sebenarnya. Dobre. A slnko Nepatrí tu? Nie. Že nepatrí medzi zvieratka? Tak môže tam byť aj motýl, však? Dobre, Hanice. V rámci včasnej intervencie pracujeme s deťmi od narodenia do 3 rokov. Ide o deti predčasne narodené s rizikovým vývinom a vlastne dôraz kladieme na to, že vtedy ten vývin mozgu alebo vôbec tie zmeny vývinu toho dieťaťa sú najdynamickejšie práve v tomto období. A nepokladám ani tak za dôležité, že ako sa to dieťa prijaví priamo v našej prítomnosti, ale skôr zmeny, ktoré dosiahneme v tom rodinnom systéme. Snažíme sa posilňovať, podporovať rodinu. Mám rada výraz prevádzanie rodiny, aby sme toho rodiča utvrdili aj v tom jeho neštandardnom rodičovstve, že potvrdili také tie jeho rodičovské kompetencie, že rodič má vždy pravdu a rodič vie. A my vlastne vstupujeme tam do toho diania len so svojimi odbornými skúsenosťami a vedomosťami. Ale s rešpektom na tú individuálnu situáciu, aká je v konkrétnej rodine. Pozri sa, do jednej strany, do druhej strany. No. Hanka je najstaršie dieťatko a po nej sa ešte prišli do rodiny ďalšia dcérka a synček. Takže máme 3 deti. S manželom sme sa tak snažili vždycky na to pozerať z takej perspektívy, že žiť teraz, tento moment, nedívať sa veľmi do budúcnosti a s humorom. Veľmi nám pomáhal humor, keď sme sa na niektoré veci proste snažili povzniesť a zasmiať sa na tom. A potom, keď prišli
ďalšie detičky, tak potom to bolo už úplne, že človek nestíhal sa zamýšľať, že čo bude, ako bude a brali sme veci tak, ako sú a to nám asi najviac pomohlo, že aj Hanke myslím, že to pomohlo, keď nebola jediná, čo sa v našej rodine riešila, ale bolo to už také veselšie. Hanka nás donútila spomaliť. Ja myslím si, že bežne deti donútia tú rodinu spomaliť, pretože nestíhajú v tempe dospelého človeka a handicapované dieťa duplom. Takže spomaliť a užívať si ten moment prítomný a nemyslieť veľmi do budúcnosti, nezamýšľať sa nad tým, čo bolo. A taktiež nás naučila inklúzii, pretože ja keď mám doma dve zdravé deti a Hanku, tak nemôžem to deliť. Robíme všetko spoločne, snažíme sa. Niektoré veci samozrejme pre nás nie sú v danom momente ako prístupné, ale čo môžeme, tak robíme spolu ako celá rodina. My, Jula, máme salámu. Jula je malá. Tu máme plno organizovanú školu, takže vlastne u nás prebieha všetkých 8 ročníkov. Toto sú priamo prváci a tým, že tie deti sú z celého Slovenska a na Slovensku máme 1 000 000 autorov a učebníc, takže každé dieťa príde s inou učebnicou, s iným šlabikárom. Tuto z týchto 5 detí majú len 2 rovnaký šlabikár a i tak sú na inom písmenku, takže s každým pracujeme individuálne. Má individuálne tempo podľa aj diagnózy. Prispôsobujeme sa tempu toho žiaka. Ja. A toto sa nemá kamaráta žiadného? No dobre. Ona som chodí veľmi rada. Keď bola škôlkarka, milovala škôlku. Aj pani učiteľky si ju dodnes pamätajú, ale obľúbila si aj školu teraz tým, že je prváčka, rada tam chodí. Pre ňu je to fajn, aj tie diskotéky, zábavy, čo robí Ujo Pálo, kino, keď nám tu robí. Ona toto všetko má rada. A potom vlastne doma rozpráva všetkým zážitky, takže je taká nadšená z toho všetkého, čo sa tu deje. Pozor, pripraviť sa! Na diskotéke sa spoja všetky sily a tí, čo by nevládali, tak za iných okolností, tak túto dajú. Určite na parkete, to sú levy. Tu tancujú všetci, aj tí, čo tancovať nemôžu, ale tancujú. A aj pre Tamarku je veľmi dobre to, že ona vidí, že sú aj detičky, ktoré nemôžu chodiť, tak ona ich bere už tak prirodzene. Keď sa stretnem s kamarátkou, ktorá má zdravé dieťa a v živote nevidela vozičkára, tak ináč ho vníma ako naša Tamarka. Ona ich vníma ako zdravé deti. Ona to bere úplne normálne. Aj toto je veľké plus, že tu vlastne tie detičky vidia naozaj rôzne prípady a pre ňu už toto nie je ako niečo zvláštne, keď vidí niekoho na vozíku alebo takto. Nerozprávame o takej dlhodobej prognóze. V rámci včasnej intervencie skôr rozprávame o takých vývinových tendenciách. A veľmi ma teší, že za tie roky, čo tu robím, možno aj u detí, ktorým aj z toho medicínskeho hľadiska nedávali veľké šance, ak by som tak mohla povedať, že tá prognóza nebola veľmi priaznivá,
tak po tých 15-16 rokoch už dostávame od nich maturitné oznámenia z obchodných akadémií, z gymnázia a možno deti, ktorým pred 15-16 rokmi vyzeralo to, že aj také tie nepriaznivé prognózy, že to dieťa nebude rozprávať, nebude chodiť, nebude v podstate sebestačné, žije plnohodnotný, kvalitný život. Tak takéto optimistické nazeranie, to je veľký bonus tejto práce. Je to také zaujímavé, lebo neviem, čo ma na druhý deň čaká, koľko detí mi príde. Niekedy to je také veselé, teraz je to taký kľud, lebo nás je len 5, ale niekedy je to plná trieda. Je to také, nie je to stereotyp. Naplňa ma práca s deťmi, mám aj dieťatko doma, takže celkovo detičky ľúbim. A pomáhanie tým pacientom, rôzne stavy, keď prídu a vidieť úsmev, alebo aj to napredovanie, zlepšenie. Takže toto ma baví s ľuďmi a deťmi. Svoju robotu milujem, pretože som vždy chcela pracovať s deťmi. Moja robota spočíva v tom pomáhať im a je to úžasné, keď vám príde dieťa a povie ďakujem vám za všetko, čo ste pre mňa urobili. No tak hlavne práve to, že fyzikálnou liečbou a cvičením liečíme. Že teda nepoužívame lieky, ale že samotné cvičenie, životospráva, komplexná psychologická starostlivosť týmto pacientom pomáha. Prichádzajú k nám pacienti z celého Slovenska, čiže naozaj tá rozmanitosť tých rôznych stavov, diagnóz, z rôznych špičkových centier sem chodia pacienti. Ma teší, že akých pacientov sa podarilo zachrániť a že my sme súčasťou tejto starostlivosti a ich posúvame, pretože aj tie operačné stavy, oni sú lepšie zhodnotené, keď majú následnú rehabilitačnú starostlivosť. Takže je to taká súčasť, taká automatická, ktorá by nemala chýbať.